Dobrý deň. Wow, čo tu robíš? Ja? Ja tu bývam. Ja viem, mala si byť v práci. Dnes ma vyhodili. Niekto si o mne čo to zistil. To je jedno, sadni si. Áno, prepáčte, prvýkrát ma niekto uniesol. Som trošku nervózna. A na tú vázu pozor, mám ju od babky. Neuniesol som ťa, si doma. Som zlodej. Prepáčte, ako vravím, je to pre mňa novinka. Nevyznám sa v terminológii. Polož tú kabelku na zem a kopni ju ku mne. Prepáčte, samozrejme. Páči sa. Tá je z Turecka, nie je pravá. Kde je peňaženka? Tu nemám, horné vrecko na zips, tam sú peniažky. 6 euro? To je všetko? A 30 centov. Viem to úplne presne. Nemám už ani na nájom. Airpody na kabel? Naozaj? Je 2025? To nie sú Airpody. Kde by som na to vzala? To sú fejky z AliExpressu. Čo je to? Môj telefón. iPhone. Toto? Áno, 8. Už má čo to za sebou, ale stále slúži dobre. To je strata času. Som vaša prvá obeť únosu, alebo už máte nejaké skúsenosti? Nie si obeť únosu. Som zlodej, kradnem. A ako mi to zatiaľ ide? Myslím, byť unesenou. Ide ti to zle. Znova, nikto ťa neuniesol. Zvyknú vám ľudia často kričať? Lebo ja môžem, keď to máte radi. Zakryť a bude toto posledné, čo v živote urobíš. Bude aj prestávka na jedlo? Lebo ja keď nejem každé 3 hodiny, tak potom som trošku otravná. Ty vieš byť otravná ešte viac? Ponúknem vám kávu? Bez mlieka, bez cukru, poprosím. Už letím. Sadni si. Ste nerozhodní. Začínate sa mi páčiť. Nie je vám tej kukle horúco? Vonku je dosť teplo. Kľudne si ju môžete dať dole. Ja vás nebudem súdiť za váš hlav. Drž už hubou. To je externá nabíjačka. Je pokazená. Ste zlodej na voľnej nohe, alebo máte šéfa? Buď už ticho. Čo robíš? Polož to. Len selfie na pamiatku. Odlož ten telefón. Nie, prosím, to neotvárať. Aha, konečne niečo cenné. Nie, prosím, nie. Je to najhodnotnejšie, čo mám. Ale. Nie, prosím. Čo to tu máme? Diamanty? Zlaté prstenie? Nie, prosím, nie. To sú zuby? Áno, moje mliečne. Dala mi ich moja mama predtým, než zomrela. Ty si totálne na hlavu. Strácam tu čas. A ty? Daj sa liečiť. Máte nejaký feedback formulár? Chcem strhnúť hviezdičku za ten záver.